Takže, priatelia, len v rýchlosti Unipofest 2016 zostrih, moje meno je Jamal alias Jaroslav Malaskanič, konateľ firmy Promo Audio. V dnešnom videu zostrih z Unipofestu, tak ako ste ho ešte nevideli zblízka zo stageu s našim moderátorom Rolkom. A keď sa video páči, tak dole koment alebo like na moju facebookovskú stránku, ktorú uvidíte na konci videa. Takže zatiaľ príjemné pozeranie, čau, ahoj. Nájdeš tam Putina alebo iné kafé. DVD, spomienky na lásku zmeníš za digitálne napálené CD. Na čo sa tlačiť v teple niekde na koncerte. A KGB ťa chytať nemusí, svoj život žiješ celé. Kde sa poďal zmysel slova feeling, kde sme nechali to živé, čo cíti. Keď sa raz ráno prebudíme a svoje oči otvoríme, zistíme, že sme konečne všetci úspešne zapojení. Počítať určí, kedy čo treba, dostanem harddisk namiesto teba. A mesačná krajina vôkol ako z amerických seriálov. Adrián, odozdávam ti mikrofónik. Čaute Prešov! Čau Prešovská univerzita! Ja som veľmi pekne poďakovať za to, že ste prišli v takomto hojnom počte. Ja si myslím, že to je top za všetky 4 ročníky. Emanuel Bacigala z Popradu vyfacoval karbobrúsku zo skladu. Tú starú božku, karbošku poškodenú trošku a poď hore za to železa ohradu. Už si dneska minul 4 kotúče. Čo s tým robíš Bacigala do púče? Včera flexku na rexku na testovide v Tesku, však vedúci tá z vodováhu utlče. Ja toho Bacigalu zabijem! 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 Vysvetľujte zdrogovanej mládeži, že sa im nenačíta brúsny kotúč na veži. Sa tu s tým prtkáš a trtkáš, furt sa tu s tým švrtkáš, 3 dny sa tu jebeme a čas beží. A nedrž mi tú karbobrusku pri uchu.